Ahojte, volám sa Andrej a v tejto videoreklame, videorecenzii by som vám chcel odporúčiť e-shop Detská radosť, detskáradosť.sk. Veď odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom. Len to treba otvoriť alebo skopírovať. Ale nájdete tam aj viac informácií textových, čo sa týka v popise pod videom, tak si rozkliknite. Veľmi sa mi páčia a veľmi by som chcel svetelné meče. Som veľký fanúšik Star Warsu. Teraz som dopozeral ten nový seriál Star Wars Akolitka. A veľmi sa mi páčili súboje s mečmi. So svetelnými mečmi a hlavne ten Sith, Quimir. Majú tu fakt veľmi krásne meče. Nikto mi takýto meč nekúpi, neobjedná. Ja nemám takých dobrých fanúšikov. Je to vlastne meč, ktorý má 6 farieb. Fialový, oranžový. Mňa zaujímajú tieto farby. Červený, oranžový, modrý, zelený. Ale má viac, toľkoto farieb. Aj tá rukoveď sa mi veľmi páči. Stojí 47,30. Bez DPH je to taký 39,40. Dostupnosť je 3 a 7 dní. A nikto mi takýto meč zadarmo nedá, neposle a nekúpi. Skvelá kvalita za skvelú cenu. Nemám žiadne výhrady, vynikajúci produkt, odporúčam. Nemal som ani najmenšiu chybu s týmto obchodom, veľa odporúčam. Produkt prekonal moje očakávania, som veľmi príjemne prekvapený. Tak vám veľa odporúčam, aj keď ja z týchto videí nič nemám, ale všetky potrebné informácie, vrátane odkazov nájdete pod videom. Aj keď takýto meč mi nikto nekúpi, neobjedná. Tuto máte ďalší. 80 cm. Tiež veľmi pekný meč. Tento produkt je skutočne skvelý a stojí za každý vynaložený cent. Obchodníci sú veľmi priateľskí a ochotní. Vynikajúca komunikácia s obchodom, veľa odporúčam. Ale aj tak z týchto videí nič nemám a veľmi by som chcel niečo takéto. Tu máte ďalší meč so steblenou rukovetou. Mne sa viacej páči ten s čiernou rukoveťou, ale potešil by ma hociaký meč, svetelný, ale pochybujem, že by mi ho niekto kúpil, objednal, zaplatil alebo tak podobné. Sú tu vlastne tieto meče. Vlastne Star Wars RGB 7 Lightsword, 7 farieb. Ďalej je tu hračkársky meč zajací bojovník 80 cm. Kovový svetelný meč z hračky Star Wars. Tak vám veľa odporúčam e-shop Detská radosť. Detskáradosť.sk. Všetky potrebné informácie nájdete pod videom, tak si rozkliknite, text popis. E-shop sa volá Kameník, Central Shop, MK. Vlastne detské zbrané svetelné meče. Tak to by asi bolo všetko, tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za každý like, odber, komentár. A keď svetelné meče, svetelný meč mi nikto nekúpi, neobjedná. Nemám ja takýchto fanúšikov, mne ani za videa nikto nič neplatí, ale som vďačný za každý odber, like a komentár. Tak to by asi bolo všetko, tak ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za podporu a majte sa pekne, ahojte, čaute. Držte sa, ahojte.